Pekne vás pozdravujem. Tak po trošku dlhšom čase, ale predsa len som tu aj s mojím návodom na tento krásny spring šrák, alebo teda jarnú vestičku, takého klasického strihu, ktorý ja mám strašne rada, pretože to je jednoduchý obdĺžnik, či už pletený, hačkovaný, alebo tentokrát som zmenila a spravila som tuniské hačkovanie, ako môžete vidieť, s takýmto efektným vzorom, naozaj krásne to ukáže. Toto je klasické tuniské hačkovanie a toto je tzv. Honeycomb, ktorý takto krásne ukázal na tom leme. A ešte nám ho tak obzvláštnil popri tých úžasných farbách, ktoré samozrejme má tento materiál, ktorý som použila. Hrejivosť je bezpochybná, pretože hneď si to ukážeme. Sú to takéto úžasné klpká velikánske slippers od Lioness du Nord a sú to 200 gramové klpká s 200 metrovým návinom. Je to 100% vlna a dokonca sheep friendly a uspôsobená na háčik 6, ale každopádne si to pri tuniskom hačkovaní odskúšajte, pretože poviem vám otvorene, ja som použila na túto vestičku až 9-kový tuniský háčik. Takže rozhodne vzorku to chce urobiť. Tie farby sú tu všetky skryté, ako môžete vidieť v tom klpku. Pôvodný materiál je výrobcom určený na takéto papučky, ale ja už si z neho robím tretí šrak, tuším, takže mám to veľmi rada, lebo je výborná, naozaj výborná je tá vlna, fantastická hrejivá a tie farby sú prechodné, prechody farieb sú naozaj krásne, ako môžete vidieť. Toto všetko sa schováva v farbe 06, ktorú nájdete ešte aj na našom e-shope, ak budete mať záujem na tento takýto väčší šrák, lebo je to kvázi také väčšie L-ko alebo XL-ko, ja mám rada také voľné veci, tak som použila 4 takéto klpka. Ten tuniský háčik je troška papkavejší pri pletení na zimný šrak, ktorý viete nájsť v návodoch mojich, tak tam stačili 3 klpka. Tu pri tomto tuniskom hačkovaní 4. Rozmerovo je to na dĺžku 100 cm a na šírku je to 90 cm. Plus minus mi to vychádzalo spôsobom takým, že čo očko to v princípe je centimetr, čiže 90 očiek som si nahodila, aby som mala tú základnú šírku 90 očiek, teda 90 cm a s ňou som vlastne aj pracovala, podľa toho som prispôsobila vzor. Takže môžeme ísť rovno na to, pripravte si potrebný materiál a samozrejme tuniský háčik a ideme si ukázať, ako sa robí spring šrák. Takže pre účely tohto videjka ja použijem teraz lúnu, takúto jednofarebnú, moju veľmi obľúbenú. Je zhruba hrúbkovo taká, že pletím ju na osmičkách, ihliciach, takže mohlo by to byť OK aj na tento 9-kový háčik, ktorý tu mám pripravený, ale si potrebujem nájsť začiatok, no kde mi ušiel začiatok. Tu, dobre, nevadí. No, a poďme na to. Už som hovorila, že na tú moju veľkosť som si nahodila 90 očiek. 90 očiek tvorili základný vzor, ktorým je vlastne ten honeycomb, tuto na začiatku vlastne aj na konci a po stranách nám tvorí lemovanie. Takže 90 očiek rovnakým vzorom a následne potom pre túto stredovú časť, kde je vlastne zmena toho vzoru na tento klasický toto klasické tuniské hačkovanie, tak tam som vlastne pokračovala spôsobom, že 20 očiek na jednom okraji a na druhom som vlastne vynechávala na tú lemovaciu časť a okrajové očko a tie zvyšné očka vlastne slúžili na tú strednú časť.
Tak, a pre účely tohto videjka si nahodíme 30 očík, aby sme videli, budeme mať 10 na jednej, 10 na druhej strane a v strede vlastne ten základový tunisský vzor, ale samozrejme najprv si musíme začať s tým honeycombom. Tak poďme na to, alebo teda včeličkovým vzorom. Priznám sa, neviem, ako sa mu hovorí po slovensky, nie je to vlastne ani podstatné, hlavná vec, že sa ho naučíme robiť. Tak poďme na to. Očko sme si nahodili a teraz klasickým spôsobom s háčikom vlastne robíme reťazkové očka. A to 30, ako som už povedala, si ja tu dám. Vy si samozrejme s tým materiálom, ktorý máte a už keď priamo hačkujete, tak 90 alebo plus minus podľa veľkosti, ktorú robíte. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to taký väčší háčik, takže si treba na to zvyknúť. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hop. 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 30. Tak. A teraz ten základový riadok si takto mierne otočíme a vždy do tohto očka, do tohto zadného očka tu, toto vlastne naberieme a pretiahneme cez to túto nitku. A nechávame to samozrejme na háčiku. Takže takýmto spôsobom si my tu naberieme tieto očká v základovom riadku. A samozrejme všetky až na to posledné. No a ešte posledné očko nahodíme a máme vlastne nabratý ten základný počet očiek. A teraz ideme na to. Prvé spravíme takéto jednoduché reťazkové očko a následne nahodíme a cez dve očka potiahneme nitku a zložíme ich. A zase nahodíme a opäť cez dve očka. Ten prvý riadok bude taký špecifický, potom sa vám samozrejme tá vlna už prispôsobí. Takže nahodíme a cez dve očka a nahodíme a cez dve očka. A týmto spôsobom pokračujeme po celej dĺžke tohto základového riadku. Nahodíme a cez dve očka a nahodíme a cez dve očka. A tu sa nám už vytvára vlastne ten základový riadok. Dokončíme si riadok a uvidíme sa. A takisto je posledné dve očka. Nahodíme a potiahneme cez dve. No a teraz už ideme na samotný tento vzor. Je taký trošlinka iný ako klasické tuniské hačkovanie a hneď si to ukážeme aké. Takže do prvého očka potiahnem a vytiahnem si nitku hore. Stále sa robí spôsobom, že vidíte, najprv si naberiem všetky očka a potom ich vlastne ako keby uháčkujem z druhej strany smerom sem. No a tu sa strieda vzor tohto základového tuniského očka s takýmto obráteným, čiže tu si vlastne nahodím opačne vlnu na očko a potiahnem ho týmto spôsobom. No, teda ideme na ten prvý riadok. Takže základný tuniské očko poznáte, ak nie, tak týmto spôsobom. Do tohto očka vložíme háčik, pretiahneme nitku a necháme ho hore na háčiku. Spôsob vlastne tuniského hačkovania je, že vždy sprava doľava naberieme všetky očka a potom naspäť ich vlastne uzatvárame. A keďže tu máme taký špecifický vzor, tak nebudeme pokračovať v týchto klasických očkách, ale striedame očko. Tuto si
týmto spôsobom vlastne dáme nitku ako keby pred háčik, vložíme háčik do očka, potiahneme si tú nitku dopredu a teraz týmto opačným spôsobom nahodím a potiahnem takéto ako keby obrátené očko. To nasledujúce je opäť klasické. Vložím háčik a potiahnem nitku. A zase dopredu nitka, potiahnem, teda vložím háčik do očka, nahodím opačne a pretiahnem cez to očko. A opäť klasické očko, čiže vložím háčik, hop, tu mám trošku stiahnuté a pretiahnem vlnu, no áno, takto. A teraz opäť dozadu, hop, tu sa mi spravil uzlík, to napravíme. Čo by nie? No a opäť po klasickom očku, opäť nitka dopredu, pred háčik vložím očko a teraz opačne nahodím a potiahnem cez to očko. A opäť klasicky. A týmto spôsobom postupujem vlastne po celej dĺžke riadku, kde sa mi tieto očká vlastne striedajú. Klasické a opäť do očka opačne nahodím. A klasické. A dopredu nitku cez očko háčik opačne nahodím a potiahnem. Takže týmto spôsobom vlastne si nahodíme všetky očká striedavo na háčik až po samozrejme to posledné. A to nám bude tvoriť vlastne prvý riadok tohto vzoru, lebo tento vzor sa nám skladá z dvojriadkového opakovania, tento z jednoriadkového. To je ten klasický, ktorý vlastne háčkujeme rovnakým spôsobom. Hop, tu máme klasické očko a opäť dopredu, opačne a potiahnem. Chvíľu to trvá si zvyknúť, ale potom prídete na to, že to vôbec nie je také komplikované. A ja som si to najprv myslela, že to ako to vyzerá, keď to niekto rýchlo ukáže. Ale potom je to naozaj veľmi jednoduché. Tie, ktoré dokonca viete štrikovať, alebo teda pliesť, alebo ako to zaužívanie používate, tak tým je to také o niečo jednoduchšie, pretože vlastne je to ako keby hladko, obrátko. V tom háčkovaní je to také trošku špecifické, alebo teda inakšie, my tam tie očka poznáme inak, ale toto je naozaj také zaujímavé. Dobre, čiže máme to opačné a posledné očko samozrejme len tým klasickým spôsobom si naberiem a teraz mám vlastne všetky očka tuto pekne na háčiku, samozrejme na ktorý som si pripojila lánko, pretože ten háčik má vlastne takúto klasickú dĺžku ako sú štandardné háčiky. No a pri tom tuniskom háčkovaní sa samozrejme môžete používať aj tie klasické, tie pevné, ale ja vám odporúčam formu týchto nadpájacích. Knitpro má tú výhodu, že vlastne tie lánka, ktoré sú k ihliciam, sú kompatibilné vlastne aj na tieto háčiky. A teda budete mať dvojaké využitie vlastne týchto pomôcok. No a poďme na to. Na konci samozrejme koncovka, aby mi neušli očká, lebo pri 90 očkách to budete potrebovať. Niekedy si ich aj necháte samozrejme na ihlici a teda vlastne na háčiku a niekedy aj nie. No a riadok naspäť tohto nášho prvého v riadku z tohto honeycomb vzoru je následovný. Opäť prvé očko. A len takáto reťazka, ako keby, čiže sa dostávame na túto úroveň tohto riadku a ideme, nahodím a dve očka zložím a nahodím a dve očka zložím. Čiže spätne ten riadok, v ktorom sa vraciam, je rovnaký vlastne v oboch prípadoch, aj tých klasických očiek, aj tých opačne nahadzovaných a rovnakým spôsobom ich vlastne takto snímame dole.
čiže nahodenie a po 2 očka vlastne postupne prejdeme celý riadok. Takže tieto spätné riadky si už ani nebudeme opakovať, pretože už tu sme ich videli, už budeme si ukazovať len tie lícové riadky. A toto máte stále rovnaký spôsob. Nahodím a 2 očka stiahnem. Nahodím a cez 2 očka stiahnem. A nahodím a cez 2. A nahodím a cez 2. A pozrite sa, ako sa to dá potom pekne zrýchliť, keď už je v tom troška praxe. Samozrejme, ak to robíte prvýkrát, je to o niečo pomalšie. Ale nebojte sa, kým dojdete na koniec tohto krásneho šragu, tak budete také profíčky, že to budete robiť naozaj rýchlo. Druhý riadok tohto honeycomb vzoru je následovný. Vždy opačne nahadzujeme tie očká, čiže nad tým klasickým urobíme vlastne to obrátené očko a nad tým obráteným klasické. Takže takto sa nám strieda ten vzor, preto hovorím, že je dvojriadkový a ideme na to. Tak, túto očko máme a nad týmto klasickým potrebujeme spraviť to opačné, čiže si vlastne potiahnem tú nitku dopredu, nahodím si a opačne naberiem na ihlicu. Tak nejako sa nám to tu stmavilo, sa mi zdá. Je zase vonku také zaujímavé počasie a pozerám, že mi to celkom zvláštnym spôsobom vytvorilo ako keby tmu. No uvidíme. Hádam to vidíte. No a poďme na to. Takže nad tým obráteným klasické očko. A nad tým klasickým obrátené. Čiže to striedanie je, že ak začíname riadok klasickým, tak ten druhý začíname tým obráteným. A tento vzor, tieto 2 riadky vlastne takto striedame. Takže takto si naberieme opäť celý riadok. Klasické a obrátené. A klasické a obrátené. A tento honeycomb vzor vlastne my striedame a vytvoríme si z neho vlastne po celej dĺžke tohto šragu si tu vytvoríme vlastne také ako keby lemovanie, to okrajové, ktoré nám vlastne tvorí takýto nádherný vzor. Ja tu mám ešte aj kávičku, neviem ako máte vy. Tak si aj dám. No a týmto spôsobom vlastne si vytvoríme základ vlastne toho šragu. Poďme si samozrejme dokončiť ešte ten riadok. Takže klasické očko strieda to obrátené. A opäť klasické a opäť obrátené. A klasické a obrátené. A vidíte, už tým, že som si to ten šrak, tuto vlastne tých 100 cm po tých 90 očkách uhačkovala, tak už mi to ide rýchlejšie. Samozrejme, ako na začiatku, keď sa mi to zdalo, že si to pletiem. Naozaj to trvalo len pár tých základových riadkov, kým som došla do toho, ako vlastne striedať tie očká. Potom to bolo samozrejme aj zaujímavejšie, lebo človek mal takú zvýšenú pozornosť, keď to robil. No, takže týmto spôsobom vlastne opakovaním tohto dvojriadkového vzoru pokračujeme a vytvoríme si, hneď si povieme koľko, len donahadzujem ten riadok, no a tuto samozrejme zoberme obidve tieto nitky a cez tie 2 nitky reťazkové očko a šup a cez 2 a cez 2 a cez 2 a cez 2. Ja vám teraz pozastavím na chvíľku videjko, urobím si ešte aspoň 2 riadky, nech máme taký základ vlastne pre to tvorenie a samozrejme aj pre ten kontrast na ten základový riadok. Samozrejme vy si môžete tých riadkov urobiť o niečo viac, pretože potrebujeme celkovo, hneď si povieme koľko. No a keďže pokračujeme vlastne v tomto vzore, urobíme si 17 riadkov. Samozrejme na túto veľkosť. Ak budete robiť menší kus, tak samozrejme si to uspôsobte. Ja vám to môžem zmerať centimetrom, koľko je asi tá lemovacia časť plus minus okolo 20 cm. Takže si spravte taký pomer a vypočítajte si ako. A samozrejme
Už na tú stredovú časť budeme potrebovať dva značkovače, ktorými si budeme označovať tie očka, lebo tu, tým, že tu striedame tie očka, tak nás to môže pomýliť a vlastne to klasické očko by sme potom mohli posúvať vlastne ten lemovací vzor, takže si ho pre istotu budeme pekne označovať. No a ja som si musela pomôcť, keďže sa mi tu zotmelo, lebo sa asi chystá búrka, tak som tu trošku viacej nasvietila, aby sme to videli. No a ako som hovorila na začiatku, 90 očiek na rozpočet. Jedno okrajové, druhé okrajové plus 19 na jednej strane, 19 na druhej strane a v strede nám vznikne 50 očiek. Týmto pomerom je rozpočítaný prešrak. No a tu si to spravím tak, že jedno okrajové, druhé okrajové plus 9 a 10 mi vznikne v strede. Takže ideme, okrajové očko máme a samozrejme tuto vlastne tých 9 očiek musíme pokračovať stále týmto vzorom, tým honeycomb, lebo vlastne aj tu si vytvárame po celom obvode vlastne to lemovanie zároveň s tým háčkovaním celého šragu, takže nemusíme to nadpájať. No a keďže tu mám postupnosť klasické očko, tak samozrejme nad ním opačne potrebujem spraviť to obrátené. A idem jedno očko, druhé už je klasicky a striedame zase. A už si počítam, pretože teraz si potrebujem počítať. Sekundičku, ja som si tu nechala to dlhšie lanko ešte z pôvodného šragu na tom mojom háčiku a teraz to tu robí galibu. Takže 1, 2, 3 a klasické 4, opačne 5 a opäť klasické 6 a opačne 7 a klasické 8 a opačne 9. A teraz šup si pomôžem takýmto značkovačom, pretože ja ich budem odpájať veľmi rýchlo. Vy si môžete aj samozrejme také pripínačikové, každopádne také, ktoré sa vám budú dať odopínať. A označíme si toto 9. očko, ktoré musíme mať v merku, pretože keď sa nebudeme vrácať, ale keď budeme robiť nasledujúci riadok, tak budeme potrebovať vedieť, ktoré to je očko, pretože od toho ďalšieho, od toho nasledujúceho vlastne meníme vzor. No a teraz nasledujúcich samozrejme tých stredových 50 očiek v prípade kompletného šragu podľa môjho návodu. V tomto vzorkovom prípade v mojom pokračujeme 10 klasickými očkami, takže len nahadzujem tieto klasické očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. No a ideme na zvyšné očka. A tie musíme opäť prispôsobiť vzoru, čiže tu máme obrátený, takže tu dávame klasický a hop, pozor, použijem druhý značkovač, pretože do tohto očka si opäť poznačím, že je to posledné z tej lemovacej časti. No a už postupujem a tuto obrátené. A opäť klasické a opäť obrátené a opäť klasické. Ne. Zle. Tu má byť klasické. No a keď to všetko máme nahodené, tak ideme naspäť tým klasickým spôsobom. Či obrátené, či klasické. Po 2 očká. Pekne háčkujem a uzatváram. A vidíte, tu máme to označené očko. Čiže budeme vedieť, keď sa dostaneme v tom riadku nasledujúcom sem, že tam meníme vzor. No a teraz na ďalších, ak ste si mohli všimnúť, mne to vychádzalo pekne tak, že takmer celé jedno klopko, bo podľa farebnosti, pretože
z tejto vlny to je krásne viditeľné, čiže toto je polka klopka a odtiaľ to je druhá polovica klopka. Takže mi to vychádzalo tak, že zhruba celé klopko jedno mi vyšlo na ten základný lemovací vzor. To bola pre mňa taká smerodajný údaj spolu samozrejme hop, tu som skoro 3 očka stiahla, ale vrátime sa. Spolu s tými centimetrami plus minus tých 20 cm. Toto musím opraviť, lebo áno, tu je tá vlna. Tak. No a presne som vedela, že tým pádom by to malo vychádzať plus minus, keďže tento vzor je troška žravejší, papkavejší, ako sa hovorí, tak samozrejme na dve, keď si zoberiete, že tu máme 20 cm aj s nahodenými očkami, na druhej strane tiež 20 cm a z tých dvoch ďalších nám vzniklo vlastne vďaka tomuto vzoru, ktorý ako keby menej papká vlnu, tak nám vznikla vlastne väčšia časť, pretože zo 100, ako som povedala, 100 cm, keď počítame 20 a 20, tak je to 60. Čiže na tú stredovú časť vďaka zmene vzoru sa nám spotrebovalo menej a teda nám vyšla väčšia časť. To tam budete mať aj taký ten údaj, ktorý vás bude držať, že viete, že toto je trošilinka náročnejší vzor na vlnu a tento je taký úspornejší. Aj keď samozrejme pri tom hačkovaní je to vždy väčšia spotreba, ako som už hovorila, na rovnako veľký šrak, alebo teda obdobne veľký šrak. V pletenej forme som ja spotrebovala 3 takéto klopka. No a ideme, nasledujúci riadok si ešte ukážeme. Takže ideme presne opačne zase a hneď, aby som vám ukázala klasický a obrátené očko a nad obrátené klasické a týmto spôsobom vlastne týchto, aby som si nemusela odpočítavať, označené značkovačom tých 9 očiek v tomto prípade na tom šragu 19 okrajových očiek samozrejme robíme týmto vzorom striedania a viem, že toto je posledné očko, takže nasleduje klasické očko a hneď si aj presuniem ten značkovač do neho, aby som sa nestratila v tej línii. No a tieto nasledujúce opäť naberiem len klasickým háčkovaním. Takže takto budeme postupovať. Samozrejme podľa veľkosti, akú chcete. Ja ešte, lebo naozaj nemám to presne, mňa viedla vlna, ktorú som mala a idem vám hneď napočítať, to som si naozaj nepoznačila, koľko vlastne riadkov týmto klasickým klasickým tuniským hačkovaním sme robili až po tú okrajovú časť. Ešte predtým, než pristúpime k tomu, že vám ukážem záver, pretože posledný riadok je dôležitý. No a tu už ideme opäť na toto očko, ktoré samozrejme musíme urobiť opačne a hneď si ho aj označíme, že toto už je opäť to z toho krajného lemovania. Takže týmto spôsobom pokračujeme a hneď si povieme koľko. No hop. V práci. No, tak, kým som ešte dokončila jeden riadok navyše, aby sa nám tu ukázalo vlastne už tá zmena vzoru. V strede vlastne aj v takomto jednofarebnom prevedení môžete vidieť rozdiel medzi jednofarebným a samozrejme týmto viacfarebným. Tak vlastne stredovú časť nám tvorí s tým základným tuniským vzorom háčkovacím 45 riadkov. Takže 17 je lemovacích, to sú tieto, ktoré sme si ukázali, to je ten striedanie toho dvojriadkového vzoru a potom nám nasleduje 45 riadkov týchto, kde robíme na okrajoch lemovanie a v strede vlastne to klasické tuniské háčkovanie. No a teraz si urobíme minimálne jeden riadok teda ja si urobím ešte minimálne jeden riadok tohto lemovania, nakoľko opäť musíme po tých dosiahnutých riadkoch, tých 45, urobiť opäť tých 17 riadkov tohto honeycomb vzoru aj na tejto strane a potom si ukážeme, ako uzatvárame tie
očka, aby ten okraj bol vlastne taký jednoliatý, ako je tu možné vidieť. Takže idem to dokončiť, pripraviť a vy si zatiaľ pozastavte videjko, kľudne pracujte a následne si ukážeme ukončiť. No a prečo som povedala, že si ešte spravíme minimálne jeden riadok, teda ja si tu spravím minimálne jeden riadok, vy potrebujete spraviť presne taký istý počet riadkov, ako ste robili v tejto začínajúcej časti, čiže v tom spodnom lemovaní toho obdĺžnika. No a to preto, lebo aj ukončovací riadok, samozrejme je rozdiel medzi ukončením tohto očka a medzi ukončením tohto očka. A plus, čo som vám ešte nepovedala je, že sa nemusíte báť, keď nabehneme po tejto stredovej, takej tejto hladkej časti s tými klasickými tuniskými očkami, opäť naspäť k tomu honeycombu, pretože tým, že my sme ten vzor nemenili, tak samozrejme automaticky nabehneme na to, že tu keď budeme pokračovať vlastne v striedaní tých očiek, ako nám to vychádza po tomto očku, ako aj mne tu teraz vychádzalo, čiže toto som mala obrátené, tak tu bolo nad ním samozrejme to klasické, tak pokračujem ďalej v tom vzore, čiže obrátené, klasické a tak ďalej a prídem k tomu, že mi to krásne sa napojí, bez toho, aby mi tam vlastne vznikla chyba v tom vzore, pretože tak ako sme stadiaľto iba tie stredové očká robili iným spôsobom, tak tým sa vrátime naspäť a my pokračujeme vlastne v tom vzore a plynule sa nám krásne napojí. Aj ten nás skontroluje, či sme si tam niekde nevymenili tie očká. No ale každopádne, po tom, čo sme si spravili tých 17 riadkov vlastne toho vrchného lemovania na tom obdĺžniku našom, tak potrebujeme uzatvoriť tie očká a tým, že máme každé očko, teda vlastne na striedačku iné, tak sa aj iným spôsobom trošlinka uzatvára. A bude to nasledovne. Tuto máme klasické očko, takže musíme spraviť opäť ako keby toto obrátené. Takže pekne si tu naberieme to očko, ale my zároveň už nebudeme ho držať, ale ho pekne pretiahneme aj krížom cez toto očko. A tým si vlastne vyplňame ten vzor. Tieto ako keby dierky tuto, ktoré sa nám vytvárajú. Čiže opäť toto klasicky a rovno si ho pretiahneme cez aj to druhé očko a tým vlastne uzatvárame tú časť. A opäť na striedačku. Tu potrebujeme zmeniť ten vzor, čiže tu je toto očko a rovno ho potiahneme aj cez toto, ako keby pevné oko robíme v háčkovaní. Takže tuto klasické a aj cez toto. A vidíte, ako nádherne sa nám plynule uzatvára ten vzor, že nám tam nevznikne vlastne žiaden skok a krásne sa nám, tak ako sme si ho začali na začiatočnej strane, sa nám nadpojil vlastne na tie začiatočné očka, tak nám aj krásne končí. Čiže týmto spôsobom vlastne uzatvárania takých tých pevných očiek, pevnými očkami, ale samozrejme jedno obrátenie, jedno klasicky, tak si uzavrieme vlastne celú pleteninu, alebo teda hačkovaninu, celý ten šrak a začistíme si samozrejme nitky, lebo ak sme to robili tak ako aj ja zo 4 kobiek, tak budete tam mať samozrejme aj nadpájacie nitky. Na tieto očka dávajte pozor, pretože tie klasické by vás mohli navádzať k zaťahovaniu, takže preto aj ja si to takto kontrolujem, že či som to viac nezatiahla, ako by bolo vhodné. A radšej pomalšie tento riadok s istotou, aby nám zostal ten obdĺžnik vlastne pekný, bez vlastne zatiahnutia a tým pádom zmenenia tvaru. Takže týmto spôsobom jednoduchým striedaním klasického očka, teda nahodenia a uzatvorením pevným okom a tohto obráteného a takisto pevným okom uzatvárame, tak si uzatvoríme celý ten šrak. Hop, ja vám to vytiahnem, aby ste to videli. Rozdiel. A vidíte, žiadne dieročky také vlastne, ako sa tu môžu zdať, že ešte sú. Týmto riadkom sa nám nádherne zacelilo. Keď máme všetko začistené a obdĺžnik je pripravený, tak presne si ho zložíme na polovicu. To bude úplné dohotovenie. Po dĺžke, čiže dlhú stranu, áno, lebo vidíte, ako sú očka, čiže po dĺžke na polovicu
A potom si urobíme rukávové výstrihy. Je to úplne jednoduché, pretože je to obdĺžnik, ktorý si vlastne po dlhej strane preložíme na polovicu a tuto na tých kratších stranách samozrejme, na tom krátkom spravíme spoj. Ja som to zháčkovala, ako môžete vidieť, takým jednoduchým reťazkovým stehom. Výstrih na rukav si samozrejme nechajte, aký uznáte veľký. Ja mám radšej také tie väčšie rukávy, keď máte radi menšie, tak kľudne. Toto je cirka z tej polovice, čiže z tej 90-ky, aby som vám to ukázala, cca 20 cm. Takže asi takýto šev tuto vlastne spravíme na jednej strane, samozrejme musíme to spraviť aj na druhej strane a tým pádom vlastne nám tu vzniknú takéto otvory na ruky, logicky. A nosí sa to po tejto dlhšej strane, pretože tou si to vlastne oblečiete. A takto sa nám krásne, ako ste mohli vidieť na tých fotkách na začiatku, a táto časť lemovacia dostane dopredu, okolo krku a toto sú vlastne okolo rukávov vlastne, alebo teda výstrih na ruky, táto časť na tej bočnej strane. Takže tak, to je dohotovenie šragu po začistení nitiek. Toto je môj krásny jarný šrak, spring šrak. Verím, že sa vám bude páčiť. Verím, že prídete na chuť tuniskému hačkovaniu, tie, ktoré ste ešte nehačkovali, tie, ktoré ho máte radi, tak viete, že je to fajn zmena. A aj naozaj krásne efektná, ono mne to pripomína táto časť, dokonca také až tkané textílie, takže veľmi sa mi to páči a má to úžasnú štruktúru a hovorím, keď si to spravíte z vlny, bude to fantastický kúsok do vášho šatníka. Verím, že sa vám páčil s môjim návodíkom, keďže je to samozrejme súťažný návod do Colorful Made Olympiády, ako všetky moje návody, aj tento spring šrak bude do súťažných. Keď to budete robiť z našej vlny, môžete sa zapojiť do súťaže o 3 balíčky v hodnote 100 eur, takže produktov od Colorful Made Shop. Tak či už tak alebo onak, na sociálnych sieťach, keď ma označíte hashtagom Martina Supová Design alebo Colorful Made Shop, tak si určite tie fotky niekde nájdem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na vaše fotografie aj na nasledujúce návody. Majte ešte krásny deň.